Čaute, vítajte u ďalšieho videjka. Dneska si spolu otvoríme 6 balíčkov Pokémon kariet. Jedná sa o Perfect Order. Ideme na to. Takže vlastne prvý balík. Všetky balíky sú v hodnote nejakých 6 eur stále, zhruba jeden, takže 36 eur. Uvidíme, aký bude budget. A ideme na to. Takže prvý balíček. A už som sa to mal naučiť otvárať. 3 hours later. Zase, ako pri prvom videjku, no hneď máte kodiček, môžete hrať. Takže prvá karta. Na spodok, otočka, máme Basic Energy, samozrejme, Gastlyho, Hunter, Scatterbug, Energy Switcher. OK, ale vyzerá to pekne. A už máme tunák, samozrejme toto nás viacej už baví, holko. Prvého niečo disuje, niečo, že by a hneď prvý tento a už tu máme full art. Veľmi krásny Pokémonik. Robot, OK. Máme tu robot a ešte tu máme jedného Aerosol, OK. Takže hneď máme veľmi pekný full artík, takže to pôjde do našeho určite, do našeho modrého albumu full artík a ideme ďalej. Teraz s obalom mňava. Ak poznáte niekto nejaký hack, jak to pekne otvoriť rýchlo a nebyť tunák jak debil, 30 rokov. 3 weeks later. Dobre, zase kodík. Máte. Hej, tak nie je smola. Prvá karta. Na spodok. Otočka. No, teraz máme leskové elektrické Shinx. Veľmi pekný. OK, Spinarka si pamätám hlavne, ne? Ja som ešte videl pár. Neviem, že či... No, super. Toto máme dvakrát, takže... Kto bude chcieť túto kartičku, budeme sa dohodnúť. OK. A jasné, už to ide. No, je takýto Hold Trainer. No, čo tu máme? Pomaličky. Ďalší Hold Trainer. OK. A tu na čo? Nebude povedať, není nič zaujímavé. Toto iba Gengar, takýto pekný Gengarík. Ten určite Gengara zbieram, celú vlastne jeho vyviny od Gastlyho cez Huntera. Takže určite mám albumčku. 3 days later. No, poďme. Opa, ďalší kodiček. Máte. Hej, nie, zastavte si videjko. Pretočne naspäť. Jedna karta dolu, otačka. No, ďalšiu energy kartu. Samozrejme všade. Máme tu kľúče. Ale dobre, neviem si robiť z toho srandu. Toto je kartky. No, hneď ďalší Poison. OK, tuto máme full artiku trochu iného. Ale tak je základná. Armora. Alon Flame, OK, tento je pekný, by sa zase dalo pekne kresliť, aby bolo zaujímavé také videjko. To už máme. Ježiš, tohto typu už máme tretíkrát. Nič zaujímavé, a je to zase Rovel. Ty budeš moje nešťastie asi dneska. Ďalší je Mečik, Onč. No a čo tu máme? Nemáme tu, respektíve nič tu nemáme, ale je tu Luxray, pozor na to. A Luxraya máme tiež v sete, takže uvidíme. Takže tam máme vlastne Shinx, potom je
A ešte ten je stredný vývin teraz. Poďme na tretí balíček. 6 hours later. No, šup, chodík. Páči. Rozprejší. Dovidenia. Zase krátko spodok. Otočka. OK, teraz tu máme fialové. Trošku zase iné energy. Ale mám asi iné, že? Clefairy, OK. Toto vlastne ide tiež do našeho setu. Je to jeden z Pokémonov, ktorý zbieram. Gastly, samozrejme, ale už sme ho tu mali. Hammer, OK. Salantín, ten sa zase opakuje. No neviem, či nemáme tejto prvý alebo druhý vývin, takže Aromatis. Tento sa nám zase opakuje. No, a ideme. No máme tu krásneho. Á, tuto sledujete, tuto vieš, máme hneď aj z iného uhla, bez Pokémona. Lečník. Ideme ďalej. Čo tu máme? Máme tu T-Rexika, Tyrantru. OK. A teraz otázka. OK, máme tu zaujímavé energy. Rocky energy, veľmi pekné. Určite zapadne do našej zbierky. Máme ďalší setík. No a už iba posledné dva. Neviem, najťažšie je to otvárať. Neviem, či to moc aj rýchlo neukazujem tých Pokémonov, že by som mal trochu spomaliť. Povedzte vy, akože tieto prvé dva videjka sú iba také uvitácie. Chcem otvárať aj sety, aj krabice. Several bad puns later. Poďme. Chodík. Páči. Jedna karta. A podob. Páči. Otočka. Ó, ďalšie iné energy. Výborne. Začíname čo? OK. Ruky. Field, no jasné, máme tu leňa. Toto už máme. Sa. Aj spinár. Jasné. No jasné. Aj tuto vieš, máme presne, čo som povedal z iného úhla, a teraz ho máme zase. To už máme tretíkrát, dámy a páni. No čo tu máme? Poďme na to zaujímavejšie. OK, máme tu trenerku. Pekne holo. Poďme ďalej. Čo nám ďalej prináša? Skitterbull. Nejaká larvička. Ajajaj, pozor. Niečo linie, ale nevyzerá to moc nádejne, ale bude to aspoň full artik. Ani full artik, akože je to také 50/50. Mega Z-Grade X. Dobre, OK. Vyzerá pekne. Akože je to full artik, taký jemný, ale nie je to taký act full art ako pri tom predošlom, ale nedbám. A posledný balíček, dámy a páni, uvidíme, či budeme nakoniec strátovi. Samozrejme, zase to musíme tekeš. 1 hour later. Takže poďme. Posledný kódik dnešného večera, dámy a páni. Verte. Kódikov som vám dnes poslal prvé dve videjka, máte kódikov až. Môžete gambliť. Poďme. No, máme tu obyčajné, to ušlo a sme sa prezradili. No poďme, čo tu máme? OK, máme kvietky. No jasné, v ktorom typ balíku si dneska nebol? Dlhane, ale to si budete protáčať. Amoraty tiež bola. OK. Eradicate. OK. Poďme. No teba sme už mali, ale v obyčajnej verzii, teraz ťa máme aj v holo. Veľmi pekný. Pokémoník. T-Rexika zase máme. A nič nepadlo. Dvakrát T-Rexik po sebe, to si robíte srandu. Dobrý rek na koniec videa.
Takže ak chcete takéto rektíky znova. Ale tento je trochu iný ako tento je reverse holo, keď si to tak môžeme porovnať. Tento je pekne, že tu má aj toto, tento mal len okraje ten rámik. Takže dva síce rovnaké karty, ale trošku odlišné, aby sa nepovedalo, že máme úplne identické. Tak, to bolo všetko.